Vieš, čo je najväčším nešťastím človeka? Keď mu srdce stvrdne a ochladne ako kameň. Alebo keď mu srdce zamrzne ako ľadovej kráľovnej. Človek je živý práve tým, že má emócie. Že dokáže prejaviť smútok, rozplakať sa od bolesti, zasmiať sa od radosti a šťastia, dokáže pohľadom objať. Avšak keď toto všetko stratí život. Mnoho ľudí sa štilizuje do pozície mne nič nevadí, ja som nad vecou. Mňa sa to netýka. Pod vplyvom traum sa rozhodne zablokovať si emócie. Nechce nič negatívne cítiť. Alebo niekedy je bolesť taká veľká, že naše podvedomie rozhodne za nás. V oboch prípadoch sa zablokujú negatívne, no bohužiaľ i pozitívne emócie a človek nedokáže prežívať nič krásne. Jediná cesta z tejto ľadovej truhly je vrátiť sa k traume a vyliečiť ranu.